Čaute dámy a páni, hádam pri poslednej epizódke z Ri a Fortnite a z môjho challenge, kde hrám s Oskin zadarmo. Mám pred sebou ešte 5 levelov a plánujem to hrať, pokiaľ nedosiahnem úroveň 50 a skin zadarmo. Čiže dosť bolo rečí, pustíme sa do boja o skin zdarma. Som neskutočne rád, že už mám túto challenge pomaličky za sebou, pretože budem mať skin ďalší a dúfam, že vo Fortnite budú ďalšie challenge, ešte uvidíme do budúcna. Takže poďme do hry. No, takže môžeme sa pustiť do toho. Level 45, ešte 5 levelov a skin je môj. Jo, takže poďme na to. No, tak už som s tebou dopadnúť. Super. Ale vidíte ten krásny ten, čo mám na chrbte? Tak ten som získal priplnený challenge. Takže sa tu prejedeme. Samozrejme tekať a nič podobné. A môžem. Takže čo tu nájdeme? Som zostal úplne na kraji mapy. A tá grafika je príšerná teda. Nečudoval by som sa, keby že to teraz dostanem, ale také. Takže máme na začiatok aspoň niečo, s čím môžeme machrovať. Zeberieme toto, otvor mi toto, máme tu niečo. Juice, daj mi juice. Výborné, prvá len taká jednorázovka, takže chcem toto náboje, fajn. Okej, a ideme. A ešte tu niečo máme, takže si doplníme rezervy, čo máme. Wow, a čo som dostal? Paradička, daj mi zelenú. Výborné, toto by som ešte poprosil, ďakujem. No a myslím, že sa môžeme ísť zabávať. Takže chlapci, haló. Takže takto. Pane, nehovorím. A už letíme, fajn, zas to načítalo tedy, keď netreba. A nie, zimný biom zas, nechci mi to zimného biomu, nevadí, nevadí, ideme tuto. Ideme tam. Tam to tej dzadziny, a tam to v tej dzadzine volá čo bude. Tam nám padla človečík, ukáž. Čo to tu vidím? Aspoň volá čo? Daj mi džus. No, takže teraz čo, kdo a kde? Sniperku som zrovna nechcel, ale tak. Čo, nemôžem vyskočiť? Daj mi náboj ešte nejaké. Čo si poprosím? Wow, ja tu toho mám, veľo, veľo. No, ale tak hádam to tu nenechám, ne? Ja to tu vyzbieram všetko. Okej, takže to sa bude hodiť. Aj náboje máme. Aj sme hádam pripravení na niečo, alebo budem musieť ísť? Už budem musieť ísť, pretože sa nám hranica blí. A nemáme radzi. Tam na čo? Kde si? Kde? Neviem. A tam dobehne za mnou. Hehe. Paňáze, ale chlapec, keď ty nemáš paňáze. Kde si? Neschovávaj sa. Dobre. Také toto bolo lacné. Okej, okay. No, môže byť. Môže byť. No, takže kde máme ďalšieho? Ukáž. Nesekaj sa! Panečku, ten mi dal zabrať. Ale mal modrky. Poprosím, nabiť to. 13 nábojov, to neviem, či voľoče spravím s tým, ale tak uvidíme. A ešte ja tam po ceste voľoče nazbieram, ne? To by boli aký zaujímavý. Kúzus, miamózus, famózus. Tak ale ideme dať to spodkom, kde nás nezmerčia. Alebo že by sme ich spred popili brchom.
Počujem to voľa koho, alebo to som len ja. Nie, to som len ja. Takže nič, takže poďme ďalej, uvidíme čo tam máme. Presto toto, tak to nachystáme. A čo tak, keby to vzali? Možno si nový dolámeš. A uvidíme. Že čo tu máme všetko zaujímavé, tak tu máme. No tak ale kde si, haló, haló. Ja s tým štrilať. Náboj mám akože za... už ma bolo dosť merčev. Môže byť. Aha, navnada. Kámo, tu bude lútu. To si pobereme, nábojov není nikdy dosť. SMGčko, že by. Nemám broku. Sa tu nejaký ten falanisko objaví, aby som nezostal zaskočený. Pretože to bude ešte zaujímavá jízda. A no tak, koľko tej vody tu ešte je? Nemôže to byť nejaké inšie? Čvachta až bahne? To si aký frajer. Skočil moc ďaleko, tu nikto není. A? Počujem volačo? To je zábavička volade. Tu je zábavička volade, ale neviem kde. Oho, tu pláva. Šúhaj okolo mňa. Dobre, dal som mu vedieť, že som tu. No a poď. No a počúhaj. Jaké čvachtanice. Počkaj, tady to som ale nechcel ísť. Máme ziplinu. Kaž. No, tu by mohlo byť celkom veselo. Á, zas ma volo do zmerčev. Dobre, no tak poďte. Môže byť. Okej, toto nechcem. Tam je sranda. Kámo, ale ja som do teba nestrieľal, hej. No tak, ale šadok! Mi to seká! Teraz keď sekneš, kam rozbijem ten počítač, keď zase bude oné, seka. Už ma to nebaví takto hrať. No poď, daj mi volače dobre. Ukáž, Benička. Fajn, máme hneď broku, výborné. Máme toto. A neviem, či som to náhodou niekoho aj nepočul vonku. Počul. Kde si? Ha! To bola Fejňo ňuňo. Ďakujem. Ale ti to trvá, že mu. No, tu, kade, tade, kade, ideme. Ešte vylúčiť voľaké tie domčeky, nech mám kopu municií. Ideme sa pozrieť hen tam a uvidíme, čo tam nájdeme. Takže nebudeme otálať a ideme tam. Fajn. Takže oplatilo sa sem ísť. Počkaj. Zelená, okej. No tak chcem. A nechcem. No a poď pridať do krku, kámo. Nábojov nič moc. Čak ale voľaké musíme ušvolkúvať. To by bol hlboký pad. To by som nechcel. Wow. Kde som sa dostal? Každé mi náboje. Fajn, máme. Som bol plniť quest. No, ešte tu máme voľačo. Okej, toto. Do brokovnici. Fasa. Fasa melo. Dobre, ja som sa zviezol na vlne. No, bolo to moc vodou. Fajn, no poď kámo. Mám náboje, nechceš náboje? A prečo som sa rozhodol sem? Neviem, netuším, ale je tu dosť nábojov, takže daj mi voľačo, dobre. A poď mi. Nie! Kde je? Máme maslo. No a poď, skadzi mám ísť, skadzi. Čiže je tu možné niečo vylútiť, alebo sa sem už ani neoplatí choď. Oplatí, bedinka je tu. Benna.
No, neviem, či to chcem vymeniť, ale daj, daj sem. Ešte tu máme náboje. OK, no, 4 náboje som dostal. Nuda. Dojde sem Volodo, keď to teraz akože zapnem. Ako, a už to Volodo vynútil? Sakra, prát, prišiel som neskoro. Ako sa hovorí, to zaváha nežere. To zaváha nežere, ale tak, počkaj. Pečka, náboje, výborne. Nič zaujímavé, ale mňa zaujímalo, na čo sú tu títo blajky. Kde si? Tak nič potom. Ja som čakal, že ma zmrčí, ale nezmrčil. Chváľa. Pozor, čeli. Čelám dáme pokoj. Takže takto na opačnú stranu, hej. Dobrož teda. Prečo idem tam, zase idem naopak. Tam mám ísť, keď hore nechcem ísť. Je tu Vlado? Daj sem džusa. Kámo, ty si to jak nasýpal do seba. No nevadí, pome. Ešte som zatiaľ nikoho nestretol. Jo, aj to je nuda. Čo to je to džungle, nič není vidieť. No poď. Počkaj, to je robot dole, alebo... Že by ideme kšeftovať? Ukáž, ukecám ho. Hej, kámo. On zmizol. Prečo zmizol? Prečo po mne hádže včeli? Ja som nič nespravil. Kde je? Tak ale ty si neviditeľný, hej! Kde je? Kámo, ale tak... Kámo, koľko hej čo to dostal? Kde si? Kde si? Jo. Hola, to po mne háče. Ty kokso, ty. Dávaj. Teraz to bude. Títo hry stáli za nič, ale teraz to bude. Kámo. Čo je tam? Tam som ešte tuším nebol. Alebo bol? Netuším, uvidí jas. Ideme na tú farmičku pozrieť, čo nás tam čaká, respektíve nečaká.
Hej! Výborné. Máme tu návštevníka. OK, môže byť. To som zvedavý. Nemôžem, ale no tak. No, môže byť takéto niečo. Á, na tú denníčku, kaž. Ale nemám brokovnic. Alebo mám? Tak fajn, poďme. Poďme sa zabávať. Tu, no poď. Daj mi volačo. Fajn, ideme na motorke. No čo je tak pomaly? Počkaj, tu máme volačo, to si chcem zobrať. Daj sem. Že to je zlaté, a to zlaté není. Toto sa hodiť bude, hádam. Nevadí. Dobre, takže kameň. Tu sa mi ľúbi táto jazda. Pekné. Kde som sa to dostal? Počkaj, tu som ešte nebol v tejto lokácii. Tu máme brok. Fajn. Žeby, prekvapko. Okej, dobre, toto si zoberiem, ďakujem, díky, no a poď mi. Fajn. No rýchlo, kámo, rýchlo, nemám čas na teba. Do kolečka, mu to všichni dohola. Okej, dočkaj, fialová, ukáž, čo sem. Vynikajúc mocná. Nemôžem sem brať vás, škoda. Z nás pak, lebo za chvíľu máme hranicu a tu hranicu. Tade to, potichučky, aby ma nikto nezmerčil a poďme. A počkaj, tu máme ešte ľud. Ten tu nesmí ni chýbať. Dáme si expresnú jazdu. Wow. Voľa to po mne išiel, či to sa mi len zdalo? Mňa si len zdalo. Vlčko, nehaj ma. Ja nehám teba, ty nehaj mňa, dobre? A môže si ušetriť ten svoj kožúch. Počkaj, ale kade, skadzi, kuzi. Tade to, hopi. Tade to dole, ukáž mi toto, čo tu máme. Nech sa neviem, náboj by tu neboli. To by bol dlipa. Počkaj, máme tu provokatiera. Takto na ďalku si to skúšal. Dobre, idem si zebrať tvoje veci. A nie, idem si zebrať tvoje veci. Dobre, veľmi práce. Počkaj, tu sú náboje. Lajna ide na náboje. A bleskem. Dobre, Volodom ma zbadal. Nevadí, milé rád uvítam jeho spoločnosť. A uvítam ho vo svojej spoločnosti. Alebo vo ľakého hrdinu. Kedy by si to stiel so mnou, akože tuto, že 1v1, tak to ukáž, počkaj. Náboje, fajn. No, počkaj, tam som nechcel ísť, ale si týmto smerom. Jasné, klasika, zase nikoho nestretnem. Hen toho vyprovokujem, čo som ho videl pred sebou. Ale no tak, kde ty padol, hej? Kámo, ty si oký frajer. No, pása. Takže som ho minul. Že mi doriti. Dá sa hrať, keď mi to seká. A hneď headshot. Pekne.
Hneď z príchodu. Milujem, keď mi to seká. Milujem. Fajn. Máme tu ešte niečo normálne, čo by sa mi hodilo? No sa tu budem motať iba tak bezťahne. Takže ak som to správne pochopil, co to by malo označiť tých ľudí a potom by sa mali akože ísť po ňom. Dúfam, že som to pochopil správne. Sa naľúcime sa, naľúcime. A vidia, potom dáme uľakú action, hádam. No tak daj, no tak daj. Ešte niečo to nájdem. Peniaze, máme peniaze, na peniaze, daj sem. No ale už by to chcelo nejakých tých oponentov. Haló, oponenti. Juuu, ten bol dobre vybavený. A toto chcem? Nechcem to. Tadatata. Juuu, točka, ja som sa zabudol. Nič, daj mi toto. Tak ale. Kde zas ideš? Ukáž po vode, buď frajer. No kde si? Kde si? Okej, mytická zbraň, nezájem. Mytická zbraň, nezájem, absolútne. Moja motorka tam zostala. Smolík. Káč, daj ďalší. Ďalší súboj, poprosím. Á, tu už je to vyľútené, takže toto asi nič. Bola. Kde ste? Aj tu je to vylútené už. Tak ale to som si zase vybral cestu. Čo je to tam? Čo by sa mi hodilo? Momentálne máme plnú výbavu. Tam je robot, ideme ho na lanári. Ja to je cestečka, to je tá ona, čo nám dáva úlohy. Ja, nestem. Okej, asi zoberiem. Náboje, fajn. Vynikajúco. Myslím, že môžeme pokračovať. Našej spanilej jazdy. Počkaj, tam bola. No, super. Dobre si ma nabláznil. Dobre. No, dámy a páni, troška to urýchlime, ideme robiť XP mapy. Pretože sa mi dneska absolútne nedarí voláko. Takže ideme robiť XPčka. Bude švanda. Čo som dal ready up? To doklepiem na XPni. Lebo toto, čo robí dneska Fortnite, to mi ešte nerobil. Vôbec. No, takže poďme sa zabaviť troškeň. Ideme pozrieť tu na farmičke, čo je. A tam budú nejakí oponenti. Pekne, máme tu nadiaľ. No poď. Haló, hoši, kde ste? Ja sa chcem zabaviť. Okej. Tak fajn. Aj tam je veselo. Takže poďme na to. Hneď som privat, chlapci. No dobro, čo sme sa zabavili a teraz čo?
Peniaze. Ale to mi nehovorte zas. Pozri, pozri čo to robí. Pozri. Sorry dámy páni, že nekomentujem, ale momentálne sa sústredím na hru. OK. No, tak ja si myslím, že to bude asi rýchla hra. Počujem, počujem, ale nevidím. Jen sú. OK. OK. Okej, kámo, to čo bolo? Ty si kdo? Kámo, to čo je? Okej. Dole. Parada. Takto, šestich dole. Super. Pekne. Pekne. Takýmto štýlom sa mi to ľúbi. No tak poď. Kde sa mydla? No poď, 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 kámo, poď. Chcem ten skin. Už mi málo chýba. Chcem ten skin. Dávaj. Nie, zimný bajom, bože. Nemám rád zimný bajom, tam je zima. Zima je tam veľká. Tam byť veľká zima. No, kde si? Aha. No, uvidiaz. Teraz uvidiaz. Tu budeš, Shani. Počkaj, kde som ťa videl? Kde som ťa videl? Prečo mi nejde šprint? Nechápem. Zase za to volať ho pokašľa, ale mne nefunguje šprint. Káš? Kámo, kúpať sa tej studenej vode. Ujky! No, kde ste? No, kde ste? Aha. Čo to možné? Ten skoro nič nedal. Je tu motorka? Je tu motorka, volade? Že by som volačo vyskúšal? A potrebujem motorku. No, že toho moc nemal. Nevadí, tak inak. Počkaj, ale že by jen tam nám... Ja volačo vyskúšam. Ja s tým volačo vyskúšam. Dúfam, že je tam auto. Alebo motorka. Okej, radšej toto jak hento. Ale no tak, to tam vážne nie je auto ani motorka. Sakra. Odkal. Okej, to by sme mali. Takže ideme ďal. Ale ja to auto chcem vyskúšať. Prečo to nikde nie je auto?
Dobre. Ďakujem. Kde? To zaujímalo. Á, tu som už bol, ja, že bolo čo lepšie to bude. Aj bože. Wow, to sa nepodarí barské dny. A nemáme one. Zbabele. Tak vy dojdete. Ja mám čas. Ja mám čas, vy dojdete. Pekné. Poď sem. Zas, zas pak. Sa vychlapte, že nekomentujem, ale už to hrám 4 hodiny, som dosť unavený, takže už nečakám, kedy získal ten skin. Takže vychutnávajte si hru bez komentára, aspoň tento koniec. No, budú moji alebo nebudú moji? Výborné. To je dobrá brokovnica, to sa mi páči.
folks are right now. Ты коксо! Чё? Ещё один левел мне до того хиба. Ты, але шаг, уже мам 50. Так, ещё один левел. Takže dámy a páni, konečne som získal skin zadarmo, ježiš, dalo mi to iba dokončiť 5 levelov za 5 hodín, dalo to námahu, ale oplatilo sa, pozrite aký fešácky skin mám a hneď si ho equipneme, máme quick save a máme to parádička, konečne ho mám, Frozen Okulára, kámo paráda skin, normálne sa mi ľúbi, joj, dalo mi to zabrať, takže unavený som jak hovado po 5 hodinách, takže ak sa ti videjko páčilo, pretože je to posledná epizódka z mojho challenge, ale z Fortniteu nie, budú vychádzať ešte občas videjka z Fortniteu, ale momentálne začínam novú sériu, Minecraftovú sériu, čiže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri novej sérii.